Posledná rozlúčka. Príjmite moju úprimnú sústrasť. Keby nebol mŕtvy, ja ho normálne zabijem. S neverným manželom. 10 rokov! Premrhala som si svoj život. Tak čo bolo, to bolo. Treba si život užívať naplno. Sopránová, odkedy jej zomrel manžel, tak to berie za radom. Bude pre všetkých... Ale to je úžasný biceps. No to viete. 5 Tibeťanov každé ráno. Nezabudnutelná. To sú mi veci. Ty, radodajka. A dosť, ty, baran. Ty, pobehlica. Ignorant. Do mňa tu debila nikto robiť nebude. Vystačím si sám. Finále na najbláznivejšej úrovni. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.